Konečne, čiže sleduje to. Max Win sa blíži. Dobre, poď, žlté, červené, modré. Ty kokot. Počúvaj, každý jedna off, normálne ani dá ani jeden. Ani jeden. Už to začína. Dve chalupy z troch. Ty kokot. Prosím, retrik a je dobre. Retrik a je dobre. Škoda. Dobre, potrebujeme retrik, ináč nebude z toho bonusu nič. Nutne potrebujeme retrik, ináč z toho nič nebude. Doxbet je pre Slovákov, OK, nie je to pre chalošov z Čiech, nemajú licenciu v Čechách, je to od 18+, samozrejme. Keď sa tu budete registrovať, tak ono ti od teba vypýta, že scout kód. Keď použijete ten scout kód, tak dostanete 75 free spinov. Je to pre každého, kto si tam vytvorí účet. 75 free spinov, z toho, čo vám padne, je vaše. To sú vaše peniaze, môžete si ich vybrať na účet. Potom dostanete ešte 3 € free bet. Tu budete mať 3 €, za to si môžete zahrať, alebo si môžete spraviť tiket. A potom ešte prvý tiket za 20 €, keď si tu spravíte proste tiket za 20 € a prejebete, že by náhodou vám ten tiket nevyšiel, tak vám naspäť vrátia 20 €, neprejebete. Vlastne prvý tiket je ako keby, že nemôžete prehrať. Máme pre bonusovicu. Dneska by mohla byť konečne nejaké výhry, že? Už sme dlho nemali nejakú riadnu výhru. Škoda. Sigur, čau. Počúvaj. Bože, nie som musel. Jak sa volá? Či idete niekto taliansku kuchyňu? Je to zelenina. Vypadá to, je to zelené, tuším. Také zelené asi, alebo zeleno-hnedé. A vypadá to jak kvietok, ale nie je akoby rozkvitnutý, taký zavretý. A je to také kyslé, niečo jak malá oliva. Ančovička je rybatý jeblík v tom. Jak to môže volať? Kapary? Možno kapary. Máte to radi, či nie? To bude kapary asi. Dneska mi to dali do jedla, vieš? Tak som bol pičiť to, že čo to jedá hnus. Koľko máme subs? Poviem ti, keď do gamblíme. Len mi nejde oné. Dashboard. Hnusné teenagerské sloty to nevydrží hrať Hunter's Dream 2, to teda nie. Ale ak vyhráme, tak poďme aj tam. Kapary je štiplavé. Bože, dám do Google, že kapary. Je to ono. Čo to? Je to hnus? Ja som mal také omáčke zeleninové nejakej. Čo to bolo a bolo to... Nebolo také rušivé, pohode to bolo. Dáme kvetinka, že to vypadá jak kvetinka, ale nie rozkytnutá, jak keby púčik. Rez na Briana Cooksa v BA alebo Prah sa nechystáš? Tak by som išiel, ale... Ja nemám partiu na takéto veci.
Takže pochybujem veľmi. Sám tam nepôjdem, to mám v piči. So bright. Daj mi ten bonus. Scarab Queen je o pragmatiku, neviem či je na Dogsbete, lebo my hráme na Dogsbete, vieš. Čiže by chcel rest, toto je scout pre Slovákov, 100 free spinov bez depozitu, rovno vyťahuješ. Nikdy nebolo 100. Myslím, že pre prvých je 100. 75 za promo plus prvá registrácia. Dokopy 100 a 20 eurový tiket sa mi zdá bezrizikový. Okamžite mi daj bonus. Bonus hunt, ako chcel som, ale vypadá to, že nebude, lebo jak padne, že je do 20 spinov bonus, tak možno aj bonus hunt. Bonus? Bonus? Ty špindíra. Akurát som naložil náklad do treniek, názor. To by si možno len Dark Web predal niekomu, nejakým arabášom. So bright. Zagu sú free spiny, isto za minimálnu. A tak ti dá 5-6 eur máš na tabak, chápeš? Free tabak pro všechny. Scarab Queen, ver mi neolutuješ. Dobre, idem to pozrieť. Od pragmatiku Scarab Queen, hej? No ukáž. Pragmatik Scarab Queen. Už není, či? Čo? Toto bude čistý, že skemovica, kamaráde. Ty pičo, tam keby je kolek. Dobre, to moc pomále vydržie. Moc pomále pre moju hlavu, ja fungujem rýchlo. Moja hlava operuje rýchlo. Dobre, to maximálne 50 spinov, maximum. Ale na Doghouse, lebo Cynic vyhral na Doghouse jeden deň 8 000 a druhý deň 10 000 eur, chápeš to? Mizgofi nemáš čítovať, ty Krisa. Jaký bol tulipán od rapera? Štandardný. Totálny hnus.
Koľko jablok zjem za deň? Ja jem každý deň aspoň 3 kusy ovocia. Strašné výhry. Idem si dať whisky, ulejeme niečo? Nie. Čo to máš za jable nápady? Dík za radu automatu, kamaráde, som minus kilo. Do piče mi padlo. Ja úplne chváľujú. Odpovedaj svina. Noho. Dobre, idem preč. Náš automat už nejdem. Doghouse. Nemel, neriešim to vôbec ešte. Keď príde, budeš o tom vedieť. Dobre, potom to ideme Gates, potom to ide Gates. Čau, Reš. Máš nejaké rady pro nováčka? Rozličím kariéru stripera. Zdarí v prvom rade chytiť iné občianstvo ako české. Jedine tak máš šancu. Bonus? To zjural celé jablko, veď to si ma vyrastne, to dúfam. Bol by som krásna jabloň. Takže je 400 € minus bez bonusu? Názor? Obávam sa akože sa to zvrtlo trošku. Pardon. Jablko z takový jablone rovná sa instakill. Ja by som bol najchutnejšie jablko pod slnkom. Free spins! Rozmýšľam, že akože či tu mám vôbec vydanú do Doghouzy. Tu len Cynic vyhráva. Dej šanci automatu neexistuje, chalani, neexistuje. Dík za odporúčanie, ale už som prepálil celkom. Kde sú bonusy?
Bože, jeden mi musí padnúť. Som do 500 maximálne a musí mi padnúť jeden. Čo on aj 5 eurový otoč, ty kokot, normálne ho akože... To je hrozné, ale toto. Dám 5 eurový otoč do 500. 5 eurový bonus, že by? Skoro. Daj ho sem. Jeden bonus, viac nechcem. Jeden! Dobre. Minus 500. Nemáme nič. Sweet Bonanza 1000, chat. Nie. Kam som musel ísť? Gates of Olympus 1000. Poďme. Dávaj Blackjack? Neexistuje. Kamaráde. Musíme ísť z klasiky, chápeš? Povyťahovať, čo môžeme. Dobre, toto je náš domáci automat. Ideme pre bonusíček. 1000x a kľud. Zatiaľ dobré promo, veľmi dobré, že? Teraz prstenie žlté a násobok. Prstenie žlté a násobok. Jo, skoro. Modré prstenie násobok. Nič. Násobok? Násobok? Dneska není bonusový deň. Podľa mňa niekto povyhrával na pragmatiku bomby, tak mi to nič nedáva. Priznajte sa. Dokončiť tu Starlight? Nie, to treba takto načať, dať pauzu a potom to dokončiť. Takže chytíme dál bonus tu. Červené. Pekne, poháre. Škoda. On ešte ani raz nehodil... Hoď rukou. To je piču skurvený. Keby tou lenivou rukou mávne... 50 eurový tumble, chápeš to? Jasné. Krysa skurvená. Charging. Žlté? Dobre, poď modré. Ideme nabiť, môžeme dať jeden tabak, nedá si niekto s nami. Obetuješ sa, no poď. No poď, Marcerito, 24 mediácií rísa. Ďakujem kamaráde, ďakujem. Máš modré Googla, pohybujúce sa ho. Čiže vám to príde, že keď je niekto z Bratislavy, tak je automaticky pod človek? Niko Dierbich 20 na mesiac resub. Čo som to zakoktal? Nevedel som, aký tam je ten efekt použitý, lebo ja ho nevidím, je len akéby
V dashboarde ho vidím, ale v kicktalku ho nevidím, vieš. Tu zatočí, už aj končíme za chvíľočku, máme 400 kamaráde. Ale bereme všetko alebo nič. Žiadny cash out, kamaráde, ideme proste do tla. Aké možno kydlečko som si mohol zobrať aspoň len tak, že? Nie? Na tabak. Elemental power. Fearless. Feel my power. Koľko už máš bonusov? Dosť. Nechaj sa prekvapiť. Počkaj, som nemal ani jeden bonus dneska ešte, že? A minus 600. Tak, to ti jebe. Dobre, som do nuly, je mi to jedno. Charging. Chlapci, ja naserem sa chlapci a v stredu alebo kedy bude gamba znovu, tak vieš čo spravím? Nie, že 2,50 stávky. Normálne dám 40 centovky alebo 60 centovky max a vyťahnem 200 bonusov a idem si pre max win. Ja tu neviem jeden bonus mať za stream, to čo je? Žlté? Modré alebo prstené alebo zelené? Dík. Mohli dať teraz bonus, nie? Škoda. Povedzme, že škoda. Feel my power. Zelené, fialové. Zelené, fialové. Ty pičo zasraná. Podľa mňa loaduje veľkú výhru. Že ako padne mi bonus pár spinov do konca a hodí raketu. To sa stane presne. Krmím trošku, no, a potom príde nejaký kokotko odtiaľto, 20 centová točka, brovky točka takzvaná a max win jebne. To je halus, ale. Čo mám proti Bratislave? Líst je dlhý. Líst je dlhý. To neviem strácať normálne energiu tým. Konečne! Čiže sleduje to! Max win sa blíži! Je to tu. Dívaj sa. Bum. Je to tu. Dívaj sa. Krát 3, krása. Poď. Fialové. Nič. Dobrý štart. Krát 3. Krát 5. Že môže uvariť, jak hovado, uvidíte to. Retrik možno, fialové. Hodíme niečo ručičkou? Nehodíme.
Prsteníček, nič. Charging. Dobre, žlté. Nič. Na to, že jen tak vypadá ty koko ten Gates, ten Olympus, či to za kokota. Dobre, poď žlté, červené, modré. Ty kokot. Počúvaj, každý jedna off, normálne ani na ani jeden. Ani jeden. Feel my power. Pozri sa. Charging. To je normálne. To je taká haraburda, ty kokot. Dobre, ideme pre Starlight. Ideme naspäť. Oddychla si odo mňa na chvíľočku a sleduj to, jak sa aj to bude páčiť. Tu je. Či to bola obyčajná alebo tisícková, neviete, ktorú sme hrali? Počkaj. Hej, spomalíme trošku. To je na mňa moc vysoké tempo. Zeus versus Hades vytoč. To jak letelo, videli ste to? Keď dogamblíme, ideme na to. Mesiace alebo tie modré kokocinky. A na sobok! Krát 3 pre Boha. Palo, čau. Niko 21 mesiacov, ďakujem. Fuj. Kokot. Hnus. Nemám vodičku. Ča vresto s kolkorem anos za denos dena odporúčanosť. Dve. A keď sme pri tom, mal by som si dať aj ja. Ty pičo. On má svedla? Nie, tu ho mám. Ty dávam poslednú. Čo je? Tu je na zemi, sa vysypala asi. Cosmic Uber. riches. Koľko tabletiek zžeš každý deň? 20? Asi 20, no. Aj viac. Ja som suplementiak takzvaný. Na pečeň berieš aspoň pestrec? Nie, neberiem nič na pečenie. Moja pečeň, kamoško, mne zavidia pečeň ľudia. To je proste funglovka. To je ten men? To sa volá, že viac testiáku, menej kortizolu. Taký komplex pre chlapov. Tých kokos, to mohlo byť dobré. Jedna off. Kopy lepšie, ako by som nemal, 100%. Menej estrogénu. Estrogén dôležitý tiež. Daj nám bonusíček. Na spánok berem men. Teda, pardon, Dreamwell. A teraz som mal 2 dní po sebe nočné mori. Nie, zo včera na dnes nie, ale 2 dní predtým som mal jeby. Totálne, nepríjemné sny ako to. A to sa mi stalo, pamätáte, jak som vám hovoril, že sa mi stalo s tým nosom, že musel som prestať v najlepšom, odísť, dať si otrivín a prísť naspäť do snu. Tak teraz sa mi stalo, že 2 alebo 3 krát za noc som sa vrátil do istého sna. A do nepríjemného je jak kokot. Cosmic riches. Nepúšťal som to nejak.
Tam mi snívalo, že nejakú babu keby posadol démon, alebo mala v sebe nejakého démona skurveného, alebo niečo také nepríjemné hovado. Sme hľadali ružence rôzne a úplne jej drbalo, vracala, celá bola rozjebaná, ty kokot, po stenách chodila, nepríjemný scéniak, kokot úplne. Neviem, kto to bol. Ten si nemal tak rok, dva. Treba skúsiť Dreamwell, kamaráde. Ani mne sa nesnívali blízo. Ani mne. A odkedy mám Dreamwell, kamaráde, tak ti hovorím, že môžem... Normálne tu mám zápisník, ty kokot. Deeper than Note. A... Už tam mám pár stránok, akože... Za toto. Keď sa preberiem, strnem zo sna, že to čo bolo za kokotinu, tak si dám iba také záchytné slovíčka, že... A pokračujem ďalej spánku. Let's go. Celestial bliss. Cosmic riches. Meteor blast. Dobre, krát 7. Škoda týchto červených. Stardust magic. To the stars. Škoda. Dobre. Elation kiss. Stardust magic. Meteor blast. Parádny bonus. Super bonus, ty píčo. Super bonus, fakt. Preboha, dobre, kam ideme teraz ako? Kam ideme teraz, že dal mi aj Gates, aj táto žumpa. Máme 371. So bright. Možno Sugar až by sme mohli ísť. Podľa mňa Sugar až by sme mali ísť, hej. A potom Sweet Bonanzu a potom ak niečo ostane, tak by sme išli na Hunter's Dream 2. Dreamwell? Tak hodku pred spaním, hodku a pol. Denox je to super. Už som mal 2 bonusy, ktoré mi nedali ani hovno. Ale bojujeme stále. Bineo, ďakujem ti, Razides, Pobuda, Dominik, díky, Bubo, ďakujem. Big Bass Splash? Možno tam by sme mohli nabehnúť, že? Big Bass 1. Niečo? Ty prasa, niečo? Škoda. Ten video bol od veľkého sponzora. Neviem práve, lebo podľa mňa, keď sme hrali naposledy, tak podľa mňa som nahral 1700. A kešatoval som len 700, takže podľa mňa to som nemal dobité. Podľa mňa mi ešte nedobíjali tento týždeň. Takže podľa mňa toto boli, jakéby, vyhraté moje.
Nie, povedal som, že v stredu budeme hrať alebo kedy, takže dáme v stredu isto nejaký oný... Ty prasa, toto? Červené? Zelené? Či ide kúpiť bonus? Dá sa. Ale každý jeden spin je potenciálny max win, takže... Bojujem proti tomu a nekupujem bonusy. Naposledy sa ma namazali, že mám kúpiť bonus a kúpil som ich 10. A skončil som s ničím. Aspoň bol dopamín, hej no. A nervy. No povedaj mi ten bonus, nezdržuj to. Aj tak mi ho raz dá, na čo to zdržuje. Neviem, to, že to je moc zlé, chlapci. Nie sme na žiadnom liečení proti alkoholistom. To si nechaj pre nich. Čau Korestík, som tu nová, budem z KCD, Vagino žrút, samozrejme. Dohráme túto kokocinku a ideme na to. Len musíme ešte, tu musíme dať bonus. Potom musíme dať ešte, nie že musíme, ale mali by sme, tie rybičky. Splash asi, Big Bass. Res, chlapská otázka. Nemáš na petách takú tvrdú kožu? Ako sa toho zbaviť? Skúšal som škrabku na zemiaky a nepomohlo. Možno by si mal investovať, kamoško, nie do trávy, ale do tenisiek poriadnych. Aby si mal rozjebané nohy ako prasa skurvené. Jak barbar. Aby si neklopkal, tyko, si bosý a klopkáš na dláške, ako keby si mal podpätky. Fuj. Prosím, retrik a je dobre. Retrik a je dobre. Škoda. Dobre, potrebujeme retrik, ináč nebude z toho bonusu nič. Nutne potrebujeme retrik, ináč z toho nič nebude. Príjmi tenisky ináč kedy? Zajtra alebo kedy? Počkaj, idem to pozrieť. Nie, krát 2 pre Boha. Krát 10. Červené, červené. Tieto, neviem, čo za farbu, škoda. Dobre, kam teraz, kam teraz, kam teraz? Počkaj, čo som sa pozrieť v telefóne? Tenisky. Dobre, poďme na Big Bass Splash. A čo bol ten, čo som chcel pozrieť potom? Big Bass Splash a potom čo? Nie, dali ho preč. Áno. Games Bonanza, na to zabudni, kamaráde. To som sa zaprísal, kamaráde, svojmu životu, že tam ani nepáchnem. Hej, potom môžeme... Dobre, potom dáme Hunterovicu, či nepadne bonus už. Koľko meriam, sleduj. Som nad tým oknom, chápeš to? Dívaj sa. Vidíš to? 183. Matúška, 14 mesiacov, ďakujem. A nemôže mať 170, vy blbečkovia. Jak asi by som mal 170? Pripadám ako škriatok.
Zás po Gambite poviem, len nevidím teraz dashboard, vieš. Jak pak si uvedal, nepoviem ti, pretože mi povie, že nemám vkus. Takže... Počkaj, som musel povedať, či prídu alebo nie, ukáž. Daj mi bonus. Daj mi bonus. Počkaj. Nič není od DPDčky, či jak sa to volá. Unlucky. Dedovské galoše. Sračky ako Presta sú popiči. Sú topečky. Dobre, môže mi to dať... Záničné kasino? Ponúkal mi steak, teraz mi písal. Znova mi steak napísal na Instagrame, ty kokot. Nie je ten Čech, ale ako to kasíno. Skoro odpadol. Či by som nemal záujem o nejaký deal? Takže budeme bez bonusu, tak to mám brať. Kto mám poslal ten automačet, lebo ja musím ísť... Dobre, zberiem 100 €, či dájdeme na Hunter's Dream. Dobre, počuj, dneska čo sa tu deje v tejto hre? To čo bolo zas? Kam mi to zmizlo? Hunter. Dobre, super. Som rád, že robím dobrú reklamu do Xbetu. Parádička. Ty koho, to je jak na hlas. To je najlepší automat, to sa uvidí za chvíľočku, kamaráde, či to hodí bonus alebo nie. Toto keď drbne, tak letíme na Kanáre, myslíš? Kanáre nie. Ako aj to by chcelo vidieť, ale... Ty koko, 2 chalupy z 3. Kde bola tá tretia hacienda? €2, výhra, parádička. Tu si vyhral na 8-čkový Passat. Hej, si vyhral 40 €. Čiže toto je takzvané ako, že tento automat sa volá, že ESO v rukáve. Tu sa proste vyhrávajú bomby, ale ako si... Na trej. Ledíš červnu na Kanári? Červen? V červnu, ha? Dobre. Dobre teda. Všetci vieme, kedy letíš.
Čau, koreza divočáci, prosím teba a tvojich, či by ste nenašli čas na túto kokotinu a vyplnili to? Chýba mi strašne veľa ľudí a chcem im to helpne. Jak to nebude dlhé, tak sa na to pozriem. Dobre, daj mi ten bonus. Ako dizajn má tento automat hrozný. Ja by som určite, keby spravím v skicári automat, čo sa týka symbolov a všetkých možností, tak by to bolo isto lepšie ako toto. Ty kokos. To nedáva absolútne, že nič. Káčka za euro. Belo, díkes. Res, pozdrav môjho brata Jozefa, lebo neverí, že by si ho pozdravil. Jozef, zeber sa pal do piči. Tu nemáš čo robiť. Toto len pre chlapov, čo hrajú automaty. Deviny? 14 euro? Nič. 40 euro, či koľko? Dobre. Už to začína. Dve chalupy z troch! Čiže keby sme... Keby mať refill v stredu alebo niekedy, čo keby som dal, že akože celú gambu tento automat, že Hunter's Dream 2 bonus hunt. Že by sme celý stream iba huntili bonus na tomto. Lebo koľko máme Dux Badge? 3 roky alebo koľko? Ja som nemal ani jeden tento bonus. Som mohol mať garzonku na krku jak Rytmus, ty kokot, keby tu nejebem tento automat. Takže nemáš 5 garzoniek, ale to mám, ale nie na krku. Nič proste, pozri sa. Proste do nuly. Ono mi to nenechalo ani cent. Táto hra ma proste okradla. Počkaj. Dobre. Získal som nejakých 72 eur za niečo, neviem za čo. Čiže nebol to refill. Prisahám, že som tam nedobil ani korunu. Gabinka Wolf giftla subdikes. Čiže takže máme ďalších 72 eur, to znamená, že môžeme pokračovať na Hunter's Dream 2. Rádek, není šanca, ja tu potrebujem bonus, ti hovorím. To čo bolo? Tak keby si ručnú zatiahol ticho? Kokot? Kapolbos. Toto sú zvuky v tejto hre, to je hrozné. Hej, ja som zamienil tie body za eura. Mal som 7200 bodov či koľko. Daj mi 3 chalúbky, máme 2. Daj mi 3. Nemáme ani jednu, daj mi 3. Máme jednu. €6. Dobre. Mám pridať? 2,50.
Už ho musíš začať dávať, podľa mňa. Koľko by to dalo? Si nevšimol. Ty piču, zás dve. Keby mi aspoň tých divučákov hodí. Dobre, na 50 eur chat dávam 3 eurový otoč. Ty kokot! Nevieš o niekom. Stovečka doma, chlapci. Neviem, čo sa stalo, ale dalo to stovečku. Možno je čas na bonus. Sme ho rozbehli. Teraz mi dá nič do nuly až. Belo, díkes, ďakujem vám pekne. Niekto ma tu okradá o peniaze, nevieš o niekom? Nie, neviem. Dobre, ešte potrebujeme vyhrať 900 € a sme v pluse. Keď dáva 2,50, to že 2,50, ale ako 3 znejú dobre, chápeš? A môžeme aj 5 € skúsiť. 3 je smolné číslo. Dobre. 2,50. Diplomáč v regióne je dostupné? Jo. Treba dávať F5 počas streamu. To akože za 2 som dostal kilo. To je jaká jeba. Symbol. To keď mám 4, tak čo sa stane? Čo keby sa dostaneme na 200, tak dám 5 eurový otoč. To skoro. Skoro 200. Čo je 5 eurová točka tiež akože omyl? A dívaj sa. Či je 5 eurová točka omyl alebo není? Nie je to omyl? Tak poj, skúsime to. Ale na 2,50 mi to dalo jak prasa, takže by som to nemal meniť. Skúsim do 150 a takto, či to niečo nehodí. Dobre, niečo to dalo. Teraz keby to strúhne bonus. Vieš si to predstaviť, keď teraz keby to strúhlo bonus? Štyri alebo 6? Dobre, dáme 4.
Boli tam dve bait chalupy. Ohníky sú kde? Tu už nehádže ohníky, či čo? Chalúbka. Barok Kokočínko, ďakujem ti veľmi pekne. Dík kamaráde. Ty píčo, ešte jeden keby tam je. Bonusíček, nič. Divočáci, nič. 20 € doma. Kde je bonus? Na to zabudni, kamarátko. Ty akože zabudni, že uvidíš bonus na tejto hre. Frozy Fruits je finančná nezávislosť? To takto funguje presne. Cháni, finančná nezávislosť je, keď sa zaregistruješ na Doxbet, scout kód resto do preregistrácii 100 free spinov. Vyťahneš 100 free spinov, budeš mať 4, 8, možno 10 €, keď budeš šťastný, alebo najšťastnejší, keď budeš mať 20. Tých 20 hodíš proste na dvakrát trafíš čiernu na rulete, máš 80 a to už je, kamarátko, nájom. Skoro. Garáže. Hej, no keď bývaš na chodbe. Ty kokot, koľko chalup. Dobre, že nás to žere. Ideme do nuly. Teraz dlho nič nepadlo, takže teraz tam loadne bonus podľa mňa. Dobre, teraz sú možnosti, že buď sa zlakneme a ubereme stávku a on nám hodí bonus, alebo pritvrdíme. Dve chalupy, dík. Krysa. Jedrička. 12 jedričok. Podľa by som chlapíkovi mi padli. Alebo chalúbky. Chalúpečka. Chlapíček. Nemôže mi zahrať chalani, chrochťák, nedávaj mi automaty, chápeš, my lovíme bonus. Ideš do piče svoju kokotinu. Frajerka jebla tvoj kód a skončila na nule? No mala by to akože refilnúť. Takže 0. Dobre, počkaj, idem sa pozrieť, či tam ešte nemám nejaké body.